ďalšieho nového videa od Kriznita. To je môj kamoš Martin Karauta. Tak poďme na to. Kde si postavíme dom, Martin? Môžeme toto. Ale potrebujeme nájsť najprv strom. Toto je niečo. Veď tam je plno stromov. Kde? Naozaj. Kde si, kamo? Aj tam. Zabitú ovečku. Kde je tá ovečka? Tu je niečo. Ja idem kopať drevo. Idem za tebou, kamoš. Idem vedľa tebe, dobre? Hotovo? Ešte troška drievka. Mám 5. Čo? Koľko máš ty? Ja 12. Dobre, poď. Poď za mnou. Počkaj, ešte toto dokopem. A nepotrebujem 100 driev. Mám 8, mám 9. Kde si, kamo? Tu si, dobre. Aj. Ne. Toľko dreva celkom aj stačí. Crafting. Crafting tebe urobím, dobre. Dobre, urob ty. 1. Dobre, stačí. Kde si? Tam máš. Hotovo. Tu som. Ideme stavať tam. Mám 32 kúciek. Môžeme. Tuto? Ja mám 64. Presne jeden stav. No stávaj. Počkaj, mám nápad. Ja urobím ten základ. Dobre. Potom keď ti nestačí, hodím on, dobre? Urob väčší. Pre Ja dvoch. viem. Ja tak idem. Dvere urob. Tak urob. Počkaj, ako sú dvere vlastne? Neviem urobiť dvere, prečo? Lebo musíš ísť na crafting. Musím Pozor. dať crafting table. Hej. Počkaj ešte, ale necraftieš dvere. Pardon, ešte nie. Viem urobiť truhlu. Mám? Jednu truhlu, dobre. Dobre. Raz, dve dvera. Dám také nášlapné. Dobre. Jedno tlačítko. Hotovo. OK. Neviem, či mi stačia dreva, ale neviem. Ešte mi nemusíš hodiť. Počkaj, vojdem tu, dobre. No, nevadí. Prečo máš iné dreva? Nie, to je jedno.
Veď potom sa to dá aj opraviť, či? Počkaj sem tam, okej, dobre. Lebo postupne budeme zlepšovať ten Mám dom. 14 len, prosí si. Mám 14, tak mi hoď. Idem do toho. Nie, toto nie. Nevadí, môžeš. To sa dá aj zase. Thanks. Zatiaľ choď kopať dreva. Dobre. Dvere mám urobiť. Dám von tlačítko a dnu našlapne, dobre? Tlačítko. Konečne. No, Našlapné. Hotovo. Máme to. Ideme. Aj tu sú dreva. kombík Poď, sense. kamo. Aha, jablko. Kde? Už ho mám. Teraz potrebujeme len zlaté kocky. A dostaneme zlaté jablko. Netreba na to zlaté kocky. Stačí len zlato. Ja, no áno, tedy dostaneš také. Keď kocky dostaneš niečo, čo nie. Ale veď aj normálne jablko je dobré. Prečo by nebolo? Môžem urobiť potom, keď zostane nám drevo vedľa našeho domu strom. No poď dovnútra, už nemusíš kopať. Ja urobím. Neviem zasadiť. Sem môžem. A tento dajme sem. Tak. Keď uvidíme, v noci musíme ísť do domu, dobre? Ako sa kraftí posteľ? Posteľ. Nevieš, veď dve. Vlastne tri. Vlastne To je počkaj. 3 a one to z ovečky. 3. Musím to urobiť tak. Daj mi jedno drevo, prosko. Hneď. Takto. Ukradol si mi, vieš čo? Aha, druhé jablko. To sú pohádzané jablká. Chceš drevo? Prosím. Poď sem. Počkaj, ešte tento strom vykopem. Je to v dierke, kámo. No, V tej dierke to je. dobre. Ale za to ešte dreva potrebujeme vykopať nejaké. Na niečo. Na meč. A Drevo, dobre. Na krompáč. Kámo, dá si drevo. No mám tu. Skôr som ukradol, poď pre Máš drevo. crafting. Áno, mám. Tak mi ho daj. Díky. Ide, zoberiem od dnu, dobre. To, prepáč. Rýchle, Prečo rýchlo? však je večer. A. Pozeraj. Aj. Keď sa teraz ho pol hodinku budem kopať. Drevo padlo. Kde si? Tu. Aj tu je crafting. Vycraftím. Truhlu mám. Máš truhlu, tak ju vylož. Hotovo. A dvere máme? Dvere mám ešte milión. Dám ti do truhly. Zober. Zober z truhly.
Dobre. Ale počkaj, Zober to. rozmýšľam. Ja. Boli ma chlap. Spravím stick. Dáš to s tým. Ako sa robia tie vlny? Alebo čo to je? Keď zabiješ ovečku, dostane. Ale nie, to myslím. Tak jaké boli? Iné sa myslí. Pasta. Čo vieš urobiť jeden? Krom páči. Nie. Ja Ale už vie. mám. Ja krom Tak páči. na čo je? A meče nedáš? Ale veď už aj to mám. Ja? Ty máš všetko? Dvere tie sú lepšie, Počkaj. ale no netreba. Už mám všetko. V obranu nebrnenie nevieš urobiť. Nie, neviem. Jaj. Hej, a ja si dám sem one. Ne, vyšiel som. Martin. Ale vyplo sa mi to. Dobre. Tak ja si myslím, že na toto video stačilo. Tak zatiaľ čau. Ak sa vám toto video páčilo, tak dajte like. Ak nie, tak napíšte komentár. Tak čau.